Češtení delegáča, ľubí oščo. Ďakujem vám všetkým, zo ste odhlasovali a zo ste porajno odhlasovali. Nebe ani jeničkého nepfačivého vosa. Nic do to placać. Od ráno přítomných 158 delegátov je 152 svůj voz odedalo. Za kandidáta je hlasovalo 137 delegátov, to učinia 90,1%. Přečivo kandidáty sú sa uprajili 5 delegátov, to učinia 3,3%. A 10 sú sa vosa zdali, to učinia 6,6%. Po vyličeniu všetkých vosov je kandidát docpil tribnú väčšinu, 2/3 odtedatých vosov a prašam so netko kniaza Davida Statnika, hačun voľby přiuza. Přiuzam voľby a ďakujem sa útrobne za vašu dôveru. Ďakujem.